jednej piesni sa spieva toľko dôvodov, dal si nám, Pane, aby sme ťa chválili. Kresťanskej cirkvi, pretože práve zjavenie si prvotná cirkev začala ako prvá pripomínať ako sviatok. Nie to, že si pripomínali rôzne veci do života Ježiša Krista, ale zjavenie bol prvý sviatok. Čas, aby dobrý pastier voňavým sienkom uhostil. Cesta, kde ciest na tisíce. Vek, večné svetlo, keď tmia lietalice. Len tvoje jasle nepodľahnú času. Taký